čaute, toto je ďalšie video s Jordim. Čau, moje meno je Jordim. A ty práve kúkaš ďalšie video s Johnim. Takže dneska poviem, no dneska sme len chceli povedať, že na Jordim bazám, na jeho videu, budeme točiť Counter-Strike, proste hociaké veci multiplayer. A... No hej, aj to. Ale najviac budeme točiť Minecraft okay. A GTA. Hej, to bude hlavné. No tak... A možno niekedy budeme snáť možno aj traja. Takže budeme mať ďalšieho hostia, ktorý sa volá Tyko, potom. Tyko, potom ešte aj Samantiela. A takedy, tomu sa nezmeštíme. No, a takedy tu príde aj Zamen, ale ten tu teraz není. A môžem vám ešte ukázať jedno dievča, ktoré sa má Niko, môže sa ukázať. No, a už môže odísť. Dobre, môže ísť. Dobre, toto vlastne tieto videá, ako môžeme napríklad ešte aj na tvoj kanál, ale tichú poštu. Takže, aké dovidenia, žiadne dovidenia. Čiže lúči sa s vami. Ešte sa nelúčime, čo som vám povedať. Môžeme lúčiť. Čiže, tak dajte si video Jordi Bazham a tam bude hociaké video, dajme to Minecraft. Ja natočím Minecraft. My natočíme. Možno aj kamióny, možno aj gramko, pečku, jedná pečku. Ja tomu nechápem. Aké kamióny? Ja mám proste kamióny. Aha, kamióny. Ja som ťa počul, kamióny. Kamióny? Gogo, ako ty vím, čo sa to vyzačuješ. A teraz sa nechám podľa to nadávku. Takže uvidíme sa v ďalšom videí. Nezabudnite si dať na Jordi Bazham a... Čus! Učí sa s vami Jordi Bazham. A... Juhli!